Chlapci, to čo mám za mikrofon? A dievčatá, dievčatá, hej? A čo tam kričíš? Nekrič, hej? Však aj dievčatá. OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska som tu ja, Martinx, a je tu so mnou telefon. A Snapchat. Takže... Snapchat, Fiat... Ujo, no. Vlastne budem si tu kúkať vaše snapy, čo ste mi poslali, hej? Súhlasíš? No, veď som rád, že hej, no. OK, ideme sa na to pustiť. Takže prvý snap si otvoríme špajky.ba. Tak nie, tak si otvoríme, že glumík. Umíš na nieco hrať, bo to si top. Chlapci. Chlapci. Ja či viem na to čo hrať? Chlapci. Chlapci. Ja viem hrať na kamene, rozumieš? Nevie to nik však, proste to viem iba ja. Chlapci, išiel som raz cez... Dobre, to je trapné asi však. Okay. Proste normálne ja viem hrať na všetko, hej, keby chceš, aby som ti zahral na klavír. Ja ti zahrám na klavír. A aj na gitaru závrt. Chlapci, to mi nerobí problém. Okej, okay, Pajkyba, jakou otázku neznašíš? Ako sa máš? Ako sa máš? Hrám si one, hej, Clash Royale. Ako sa máš? Vieš čo? Mám sa zle, lebo mi píšeš, keď hrám a serem a proste... Ako sa máš? Nechápem, na čo to tam je. Vieš to na to, aby si to masírovalo prsty. Zuzka, najdokonalejší je Martinx. Som najdokonalejší, ja. To tu fúka. Ja neviem ani rozprávať. Ideme si pozrieť snap od Kláry, hej? Ahoj, ja som Klára a som pes. Ahoj, ja som Martin a som Japonec. Takže ťa idem zjesť. Okej, okay, Naťka, ahoj. Jau, jau, tenka. No okej, okay, Oxy Foxy, čakám na nové video, tvoje videá sú naj... Nemôžem sa dokázať tvojho nového videa. Teraz točím. Martinx, vieš o tom? Vieš o tom? Vieš to veľké X? Tam, môžem mať malé, vieš? A ty prosím ťa už nejazdí, lebo ti zoberie motor, Krista. A dám si ho do práčky, aby sa lepšie pralo, chápeš? Co som Martin? Prečo si taký picus? Lebo som ty. Nemáš co, Martin? Ani nechcem. Nemáš co, komín? Goldy, co? Nemáš komín, co? To kúka. Až na to, že to není moje, ale... Spam snapu, chcel si to, jak to máš. Spam, hej? Tak prečo ti končia tie snapy? Prečo to už skončilo? Ahoj, co ťa donutilo k natáčení? Donutilo ma k natáčení, vieš čo? Neviem. Proste som sedel, hej, a zrazu asi natočím dačo. Vím, ale veď zmizni. Vím, že si miel síce odnikať. Zmizni! Hej, jak sa mám? Mám sa zle už, teraz. Máš nejvideá na svete. Ďakujem. Bis? O nie, veď čo sa zastavilo automatické filmové nahrávanie, si už chúmaj. Chúma to. OK, takže pokiaľ som toto video páčilo, ak áno, tak dajte like a dajte like pre ten komín, hej. A uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute, ja idem preč. Jožo, potom zober, hej, zostrihaj, čau. Haló? Ujo. Nadstavíte mi, prosím. Proste zaostrenie. Dobre.